Hej, ale nám napršalo, Kupko, vraví Maťko. Ba veru napršalo. A veru, že riadne. Ovciam paša porastie. Ba, nech len rastie. Máme ho, volá naradovane Kupko. Aby si ho nepopučil, strachuje sa Kupko. Jaj, a ktože bude na ňom sedieť? Varile nie Dunčo. Čože by Dunčo? Vlnou ho poprikrývame, v teple budeme držať. A tak sa stalo. Lenže nevedeli, že v klobúku miesto vajca chovajú orech. A že ten orech párkrát zmokol, keď ho vyniesli na slnko vyhrievať, čo skoro počal klíčiť. Maťko, kukučka sa nám liahne, kričí Kupko. Pozri, krídelko. Joj, aby neuletela. Lenže to krídelko bolo zelené. A tak Kupko s Maťkom hneď zbadali, že niečo nie je v poriadku. Horkýža kukučka, keď je to stromček. A pretože sa on naďalej dobre starali, stromček vyrástol a ešte toho leta zarodil orieškami.